som do 9. A a prišiel som vám povedať, ako som sa dostal do karate. Ako som sa tam dostal, ani sám neviem. Začalo to tak, že sa ma sesternica spýtala, či by som nechcel chodiť na judo. Spýtal som sa jej, nech mi zistí dátum a čas, keď sa to bude konať. Asi o týždeň alebo 2 sme sa tam vybrali, ale judisti boli na nejakom porade. Možno to bolo šťastie, možno nie. Neviem. Asi o týždeň som na internete našiel stránku Vanovského karate a našiel som dátum, čas a miesto. O týždeň sme sa s mamou vybrali a zavolali sme si trénera Vonu. Tréner nám dal prihlášku a vysvetlil nám, ako sa tam dostať. A keď sme odchádzali, mama sa nás pýtala, čo to všetci mali za biele nohavice. Nakoniec sme zistili, že to mali nohavice s kimonom. Keď som prišiel na prvý tréning, bol som úplne zničený z rozcvičky. Na strede tréningu nás tréner rozdelil na 2 skupiny. Takže to na začiatočníkov a pokročilých. Tí začiatočníci sme tam boli asi 6. Pokročilí cvičili svoje, my tiež. Na konci tréningu som nevedel skoro nič, pretože celý tréning sme stáli iba na nohách. Cvičili sme kombinácie s rukami. Druhý tréning som už bol pripravený a celý deň som iba oddychoval. Asi v polovici decembra som si kúpil kimono. Keď to uvidel tréner, hneď sa ma spýtal, či by som s nimi nešiel na nejakú súťaž. 17. januára sa konala prvá súťaž karate v Savinoch. Obsadil som tam 2. miesto v Kumite. 23. a 13. marca sa konala ďalšia súťaž v Prešove. Tam som obsadil sa 2. miesto v Kata. V polovici apríla, neviem aký dátum, sa konala ďalšia súťaž v Povranove, ale tam som neobsadil vôbec nič. Súčasný konca. Túto sezónu som začal až okolo oktobra, pretože som nemal čas. V tejto sezóne som bol iba na jednej súťaži, ktorá sa konala v marci, bola v Obranove a získal som tam iba 2/4 miesta. Minulý rok bolo páskovanie 27. júna. Tréner zo začiatočníkov vybral iba nás dvoch, mňa a jedného Branovčana. Na páskovanie sme prišli a boli sme nervózni, pretože sme nevedeli, čo nás bude čakať. Ostatní boli trochu uvoľnejší, pretože sa toho už zúčastnili. Konalo sa to v telocvični v Ornove a prišiel skúšajúci, ktorý mal čierny opasok. Začalo to okolo 3. Doradili nás podľa opaskov a začali nám dávať príklad. Ktorí postúpili, išli na bok, ktorí nie, išli do. Zo začiatníky sme obidvaja postúpili. Nakoniec sme ako správny oddiel počkali na seba, keď sme dopáskovali. Postúpili sme skoro všetci. Tohto roku sa bude konať páskovanie tiež 27. júna a dúfam, že tam obsadím 7. Kyjú.
Áno. Áno. Na šiatok tréninku prichádza poklona trénerovi a telocvični, potom prichádza základný bojový postoj. Z toho sa vyvíja aj obranné techniky, kopy, veci. Toto je originál ženský kop. Je to na oblasť dole. Ahoj. Kopne sa do rozkroku. Tento kop sa používa v súbojoch, keď je super veľmi blízko, aby ste ho odsunuli a mali ste nejaký priestor. Ďalšie kopy sú z bokov, na hlavu a na oblasť trupu, na obličky. Bolia. Asi všetky bolia. Ešte raz ten dole chceme, nie? Aj z toho nohou sa dá? Z obidvoma. Tak, z obidvoma. A teraz ten na obličky ešte? Tak, skúsme. Ešte na nohe a na bok. A s takým pokrikom chceme. Ja. Nekričíte nič? Ktoré kýry najvyššieho pasa? Čierny? Pasok je čierny a je 10. tam. A najnižší? Najnižší je 0. Bielý opasok. Čisto bielý. 8 kg. Bielý opasok už 4%.